Čaute, tu je Bloomer TV a dneska tu máme troška netradičnú hru na mojom channeli a je to survival hra Rust Legacy a ide vám o to proste byť v nej najlepší, mať barák, mať dobré zbranie, strieľať, dobré skill mať v tom. A dneska si ukážeme, ako zvýšiť FPS a ako si postaviť nejaký poriadny domček. No tak najprv k tým FPS-kám. Pokiaľ chcete mať veľa FPS, tak určite si dajte grafiku, keď to spúšťate na Simple alebo menej, ak to chcete mať také vysoké. Ja neviem, pekné, ale to tu netreba. Napríklad pozrite sa. Tak, teraz mám úplne dropy FPS, lebo tejto trávy tu prehnali až moc. Nejak sa krčí, hej, keď chodíme. Môžeme niekoho vystopovať. Keď napríklad niekto beží už za horu a my nevieme, kde šiel, tak ideme takto. O, tu šiel. Zamotal sa tuto, hej. Ale to vám netreba. Tak napíšete grasses, to je akože tráva. On akože spustená, false zakázaná. Neviem prečo tam je on. Nejak zapnutá. Akože je tu ešte trávička, ale to už je. Keby dali takúto trávičku namiesto tejto. Tu grase. A potom ďalej určite v nastavení nejak si toto znižte úplne na najmenšie. A toto na najväčšie. Lebo chcete počuť v tej hre a nie nejakú muziku. Citlivo si nechajte akú chcete. No a to sú také hlavné rady pre tie FPS-ka a my si ukážeme už ako postaviť ten dom. Takže na ten dom potrebujete, no bude to taký domček, na ktorý potrebujete 8 foundational, čož je veľmi dosť, veľmi veľa. A stáva sa takto. Je to taká kunda. Nie, je to také vajce. Jak môžete vidieť. A na dolné poschodie potrebujete 16 pilierov, aby bolo úplne dobré. Takže nejak takto. Tak. A schody si môžete dať hoci kde. Túto z týchto foundationov. Okrem týchto dvoch, lebo tu budete mať veci, vám ukážem. Ešte stien, tých neviem, to vytvorím veľa. A pokiaľ chcete mať kempiernu, tak určite nie na dolnom poschodí, ale na hornom. To si robte až potom. Tak. Ešte doorway. 5 či koľko, ja neviem koľko toho budeme potrebovať, ale lagol som sa. Aha, ešte túto sme zabudli piliere, takže prečo nám to nevyšlo. Tak a môžete si hoci kde zvoliť tie schody. Neviem, by som si to dal túto. A túto si dáte zase stenu. A teraz, že ako idete robiť tieto steny, aby sa vám tam nekúkali ani nejak tak. Takže túto úplne ku stene natlačíte tú barikádu, takže barikádu spike wall, takto nejak. Potom barikádu si dajte túto a túto a potom to rovno takto dajte. Je to v pohode dom a dosť obránený. A takto to urobíte všade. Tak a môžete dávať aj barikády úplne takto rovno, ale niekedy vám to nevyjde. A proste takto to učíbnete. A máte baráčik. Počkať ešte, tam dám striežku. Tak. 1, 2, 3. To budú schody. Ale aj schody sa dajú dobre obrániť barikádami.
Ukážem vám, ako ja to robím. Tu dáte takto schody. Prvej si dáte tú barikádu. A teraz potrebujete to presne nasmerovať. Čo niekedy mne to nevidie ako teraz. No tak teraz to nevyšlo, ale môžete si to dať kľudne niekde tuto. A nebudú vám vidieť dnuka. Ale budem sa vám ťažko chodiť, to nevadí. Ale teraz mi to nevyšlo. Môžem to skúsiť ešte raz. Ať vy to chcete mať obránené. Hlavne obránené. A zase... Tu je mi... Nie, v prvej sa robí vlastne... Počkať, pomýlil som sa. V prvej sa robí toto. Musíte to dať úplne do rohu. Aj toto. A teraz... Tuto sa vám to asi nebude dať. A nie, dá sa. Tak, ale teraz sa vám ťažšie bude chodiť po schodoch. Takže... Chcete mať obranný dom, urobte si toto. Počkajte, ešte som zabudol na niečo. Tu dverce. To ešte vidia. Ale toto už nevedí. A proste si tu hopnete a máte to. Vidíte, túto musíte mať tie barikády a ešte to medzi tým stenu. A ja som tam jebol. Ak vyjdeme von, sa mi to podarí. Áno, podarilo sa. Dáte RM-ové, pokiaľ tam nechcete mať tú chesku. A dáte si tu tie vaše sailingy. A idete proste až hore, kým nebudete mať takúto bejsu, ešte dvere si tu určite dajte, nie drevené, ale železné. To my nechceme drevené. A môžete si aj v pohode toto dať, ja neviem prečo, ale pre väčšiu obranu. Ale hlavne tuto si dajte tieto veci. Tu do tejto chodby, nezabudnite na to. Bo oni sa vám tiež môžu pozrieť. Fakt. Nejak takto. Môžete vychádzať, môžete vchádzať. Tu máte schody. To si tam nemusíte dávať, ak nechcete takto retardovano prechádzať. A máte to. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ chcete viac takýchto videí, tutoriálov z rastu, nezabudnite dať like, odber a koment. A nezabudnite ma zdieľať na sociálnych sieťach. Toto bol tutoriál z rastu a lúči sa s vami Bloomer TV. Čaute.